Minulo to bol minister financií, teraz je terčom podvodníkov pani prezidentka Čaputová. Chcem vám predstaviť projekt, s ktorým vám garantujem, že budete môcť zarábať od 800 eur denne. Áno, zneužívanie politikov na podvody je späť. Podvodníci s radosťou využívajú vizuál a hlas politikov, aby ich podvod vyzeral dôveryhodne. Prečo práve politici? Lebo ich pozná celé Slovensko, majú autoritu a dosah. Ľudia si potom môžu povedať, veď keď to podporuje pani prezidentka, nemôže to byť podvod. Ale pozor, skôr než niečomu uveríte, overujte si to. Pozrieme sa na názov odkazu v tejto reklame. Travel Cycle? Čože? Veď to vôbec nesúvisí s investovaním ani s obsahom videa. Keby išlo o skutočnú iniciatívu prezidentky, našli by ste ju na jej oficiálnych profiloch, nie v pochybnej reklame, ktorá sa objaví raz a potom, dúfam, zmizne. Mrzí ma, že zneužívajú práve pani Čaputovú. Počas svojho pôsobenia si toho vytrpela dosť, od falošných obvinení až po urážky, ktoré boli nespravodlivé a hrubo nevhodné. Ale takto funguje digitálny svet. Nie je to prechádzka ružovou záhradou. Musíme byť neustále v strehu a informácie si dôkladne preverovať. Vy to možno vidíte hneď, vaša stará mama na to ale môže kliknúť rýchlosťou svetla. Mám aj YouTube kanál, čiže aby si pozerala moje videá, nepotrebuje účet na Instagrame.